Dobrý večer prajem všetkým. Teší ma, že sme sa tu stretli v takomto počte. Teší ma, že sa zaujímate o spoločenské dianie. A teraz už prosím privítajme nášho vzácneho hostia, tvorcu aranžmánu našej slovenskej štátnej hymny, pána Oskara Rožu. Ja by som začala na úvod takou príhodou, ktorá podľa mňa dosť vypovedá o nastavení našej spoločnosti. Stalo sa to ešte začiatkom roka, stretla som teda kamaráta, ktorý je z tej druhej strany, ale tak ja nemám vôbec s tým problém. Ja hovorím, že z druhej strany, z druhého brehu, ale tej istej rieky. No však samozrejme vieme sa porozprávať o hocičom, veď ako o tom to je. No a samozrejme prišla reč aj na novú hymnu. A teda sa ho pýtam, že teda čo na ňu vravíš, ako sa ti páči sa ti? No a on tak váhal a potom hovorí, že ani nie, však také je to, neviem, mne sa to nepáči. A hovorím, že ale tak prečo to hovoríš? No tak lebo to hovoria všetci. A hovorím, no ale tak počul si ju teda vôbec? A on, že nie, nepočul som ju. Tak hovorím, tak prosím, pustím ti ju, povieš mi, nech to nezávisí od toho, čo ti hovoria druhý. No tak on teda súhlasil, no a po vypočutí sa ho teda pýtam, tak čo teda? Však som hovoril o Trasnáje. A hovorím, no tak ja som ti pustila tú starú hymnu. Bravo. Čiže chcem sa preto spýtať, o čom podľa vás vypoveda táto príhoda? Čo to znamená celé? Tak aj o strachu. Nechcem veľmi filozofovať o tej rozpoltenosti tej našej spoločnosti. Skôr sa teraz posledné týždne v mysli zaoberám tým, že akým spôsobom pomôcť tým ľuďom, ktorí sú naozaj dezorientovaní v tom celom a majú právo byť dezorientovaní. Už od toho covidu jak keby pridali rýchlosť v rámci tej manipulácie a naozaj sa istým povahám alebo istým ľuďom s istou kompozíciou vôbec nečudujem, že sú dezorientovaní. A myslím si, že to sú tí, ktorým ešte sa dá pomôcť. Lebo keď to naozaj teda rozdelíme len na tie dve kategórie tých, ktorí sa nenechali utlačiť, bez ohľadu na to, či sú alebo nejsú zaočkovaní. To je sekundárne. Ale istá časť spoločnosti sa jednoducho nechala zatlačiť tým, že prijala ten narratív, ktorý proste verejne z tých billboardov, o tých všetkých slobodách a tak, bez toho, aby to akýmkoľvek spôsobom sa snažili preveriť sami v sebe, že či sú s tým stotožení alebo nie. A potom je tá druhá skupina tých, ktorí proste za každých okolností povedali, že nie. Proste nie som súčasťou žiadneho prúdu, som sám sebou a rozhodujem sa na základe svojej subjektívnej pravdy. Lebo nikto nemáme patent na pravdu, ale každý máme tú svoju subjektívnu a za tú je nutné sa postaviť. A tá rozpoltenosť nám priniesla v podstate to, že tá prvá skupina stráca sily. Ani sa im nečudujem. A naopak tá druhá skupina, ktorá si povedala, že nenechá sa utlačiť, tak tá stále voľnejšie dýcha, viac srandy, viac radosti, viac nádeje. A tá diskrepancia zrazu je obrovská, preto nechcem, aby to vyznelo ako teraz nejaká ako múdra floskula alebo čo, ale možno by sme naozaj mali všetci uvažovať nad tým, že keď máme v okolí ľudí, ktorí síce majú tú krustu, tú škrupinu, ale je možné ju ešte nejakým spôsobom proste narušiť a dostať sa do toho človeka, do toho srdca a hovoriť s ním, lebo naopak niektorí ľudia už sú naozaj tak zabetonovaní, že nie je možné s nimi vôbec nadviazať žiadnu reč.
ani argumenty. Preto sa hovorí, že ľuďom treba ukázať, ľuďom nestačí povedať. Oni niektorí sú tak zabetonovaní, že im keby sa aj tá hymna páčila, tak oni to ani nedokážu priznať. Tiež poznám aj takých. Tak hymna, tých argumentov, prečo to je celé zlé, že vlastne som to urobil, bolo milión proste. Hymna dobrá, ale Šimkovičová zlá. Hymna zlá. Hymna by bola dobrá, ale v zlej frekvencii. Hymna síce dobrá, ale prehustená. Hymna síce dobrá, ale potichu je spev. Hymna dobrá, pochopili sme, že dobre, je mu jedno, či je tam na ministerstve Fero, Jožo, Palo alebo Ďuro, lebo ja naozaj ten nápad nosím v hlave už od roku niekedy 2011, keď som naozaj počul z televízora proste tie činely, tak mi išlo hlavu utrhnúť. A som sa pokúšal iniciovať nejaký dialog s tou inštitúciou, lebo mňa nezaujímajú osobné veci. Ja politiku vnímam len cez konkrétne osoby a ich výkony. Vtedy udelím červený alebo čierny bod. Mňa nezaujímajú strany. Mňa zaujímajú osobnosti, ktorí keď povie, urobím toto a naozaj to urobí a stane sa tak, dostane u mňa červený bod. A naopak, keď niekto len tlácha, manipuluje, no tak dostane čierny bod. Tak by sme asi mali k tým politikom prístupovať. Nie, že táto strana je mi sympatická, alebo tento je mi sympatická, alebo čo, proste už akékoľvek povrchné. Toto. No, čiže potom všetko bolo dobré, ale zlý Kollár. Lebo ja som si dovolil ísť na výlet do Londýna a neodmietol som Dannyho Kollára s jeho fotografiou ako 10 000 fotiek v mojom živote predtým. Prepáčte, pán Kollár, ale ja sa s vami nemôžem odfotiť, lebo Zuzana Kovačič-Hanzelová o vás povedala, že ste extrémista a chcete ju znásilniť. Tak ja sa s vami neodfotím. Ako ad absurdum, samozrejme, ale... Ale oni sa môžu s kýmkoľvek fotiť, to vtedy nie je problém, to je problém len keď sa niekto... Čo sme to za spoločnosť, keď na jednej strane mlčky tolerujeme celebráciu, lebo môj dávny známy Maroš Hečko, filmový kritik, scenárista, keď vyšiel film o Černákovi, tak k tomu napísal veľmi dobrý článok, že pokiaľ by ten Černák nebol hlavnou postavou toho filmu, pokiaľ by bol ten scenár písaný z pozície vyšetrovateľa alebo z pozície novinára o Černákovi, je to iné, ako keď máme film, kde on je hlavná postava a teraz ako tá podprahová manipulácia, že vlastne však aj on je človek. Veď to bol človek, ktorý rezal hlavy a dával ľudským mäsom, krmil tigre, nie? Tak sa hovorilo. Ako toto je na jednej strane OK a potom nejaký latentný, aj keby, ad absurdum, aj keby ten Danny bol latentný extrémista, neviem čo, on naozaj niečo spravil? Akože spravil nejaký skutok, čin? Na základe ktorého, no tak má drsný jazyk, OK, no ale čo? Tak žijeme postmoderne, veď sa tak vyjadrujú aj oni, aj všetci. Veď tam ja nevidím žiadny rozdiel. A potom do tretice máme článok v nejakých novinách, kde ako sa bavíme o tom, že vlastne taká tá ako neprejavená pedofilia je vlastne super. Tak lebo ten dvojaký meter, čo stále sa tu hovorí o tom, že proste je tu dvojaký meter, no ja si myslím, že nestačí to pomenúvať, ale treba sa začať zamýšľať nad tým, že prečo to je vlastne tak. Hymna je vlastne nejakým našim symbolom nejakej identity, národnej hrdosti. Aké to bolo pre vás pracovať s nejakým takým silným symbolickým dielom? Bolo to výnimočne emotívne, veľakrát som plakal pri nej, lebo to je... Vyhrajú tí hokejisti majstrovstvá sveta, spustí sa tá hymna, a to je jedno teraz, ktorá verzia, 2., 3., 4., 9. A človeku proste vyhrknú slzy. A či je to chlap, žena, hoci kto, proste tam niečo je. Proste tam tá mystika toho národa, proste niečo tam naozaj je. Ja koľkokrát... aj teraz, keď ju počujem, tak som schopný sa dojať.
A bol som sám zo seba prekvapený, že častokrát, mal som také fázy, že niekedy som bol úplne dojatý z toho, keď som si tak do hĺbky uvedomoval nejaký moment emocionálny, ktorý som sa ja snažil trošku tomu, lebo ja som vychádzal z toho, že tá predchádzajúca verzia, tak tá je taká, tá sa naozaj dá napísať za 1,5 hodiny. Lebo tam z formálne hudobného hľadiska naozaj nie je nič zložité a tie verzie predtým vlastne boli napísané v 4 hlasoch pre zbor a to, keď sa vlastne rozexpanduje pre orchester, tak je to naozaj robotička na 2 dni aj s korektúrami. Ale ja som na to išiel úplne proste od piky, nechal som si len tú melódiu samotnú a snažil som sa dostať z toho čo najviac jednak tej emocionality, jednak ja keď som študoval u môjho profesora, dirigenta Zdeňka Bílka, ktorý mimochodom aj v Košickej filharmonii isté obdobie pôsobil, tak on ma vždy učil, orchester vám musí spievať. Keď hráte na klavír, to musí spievať. Musí to spievať. Nemôžete hrať, musíte aj v nástroji hľadať tú plynulosť toho spevu, lebo ľudský spev je najdokonalejší hudobný nástroj, lebo je plynulý, lebo ako dýchame, tak aj spievame. Už keď to chce človek, na tých husliach je to, na sláčikových nástrojoch sa to dá najkrajšie urobiť to legáto a taká ten oblúk, lebo máme ten sláčik, ktorý ťahá a tak. Dýchové nástroje takisto, každá skupina nástrojov má svoje špecifikum. No a mne veľmi chýbalo, že tá predchádzajúca verzia bola, nazvime to, jemne robotická, alebo taká viac smerom k tomu pochodovému. Tam, jak ste aj spomínali, tie činely, že bolo veľmi počuť. A tak tie činely, to už je úplný vrchol, lebo tie sú tak nahlas v tej nahrávke, že zabíjajú vlastne všetko ostatné. Ale celkovo tá estetika bola, ja som ročník 74, ja si pamätám ešte aj socializmus, aj si pamätám prvé máje, keď sa hrávali aj československá hymna, po nej sa hrala ruská hymna, potom sa hrala ešte internacionála a ešte sa hrala aj pieseň práce. No, a to sú všetko tým, že bolo ešte, si myslím, že blízko od vojny a v ľuďoch, však ja si pamätám, my sme vyrástli na veľkej vlasteneckej vojne na seriáli a do nás to bolo vštepované, proste ten historický kontext tej druhej svetovej vojny, tej bolesti a toho všetkého, čím si Európa, Rusko, my všetci museli prejsť, konec koncov aj Nemci. Čiže tam ten otisk tej doby stále bol a v tom 92., keď oni len rozstrihli z tej československej tú našu slovenskú časť a vlastne len urobili opakovacie znamienko, že sa to dvakrát zopakuje, tá atmosféra zostala. A ja som práve chcel tú atmosféru z toho dať preč. Ja som sa chcel vrátiť k pôvodnej slovenskej ľudovej piesni a spraviť ju tak, aby bola spevná, ale zároveň aby bola majestátna, aby bola moderná v takom, nie v zmysle, že teda moderná, ale tak, ako sa píše v súčasnosti Veľký symfonický orchester, aby znela proste aktuálne a poťažmo, aby sa možno do nej podarilo dostať aj nejaký novú inšpiráciu alebo nejaký nový prvok. A to ja som nemal vopred pripravené nejak ako racionálne. To sa vyvíjalo. Proste to v tej druhej slohe. Čo keby začali muži a potom budú odpovedať ženy, deti? Wow, však to je perfektný nápad. Jasné. Takto to bolo. A potom, dajme tomu, že a keby som tu namiesto toho tónu S použil tón E, tak vlastne vznikne takzvaná podhalianská tonalita, čo je naša slovenská ľudový módus, stupnica, ktorej sa hráva, ktorú mimochodom Američania poznajú ako Mixolydian Flat 7 stupnicu, ktorá sa v jazze používa, ale zároveň je to tá istá stupnica, ktorú my máme ako v ľudovej hudbe, volá sa podhalianská. Má zvýšený 4. stupeň a znížený 7. stupeň. Keď niekto... asi nie, nevadí.
Ale to je tá tonalita, keby ste tu mali klavír, tak vám to predvediem. Ale to je presne ten lidický moment tej zvýšeného 4. stupňa, je to takéto typické slovenské. A ja som si, dajme tomu, povedal, že skúsim na tomto mieste to tam prepašovať, že či to znesie. Znieslo. A to je ďalšia vec, že ako sa mi to písalo. Na druhej strane, jednak, áno, bol som v rauši. Proste obrovsky ma to bavilo a ja som tomu tak veril a hlavne aj som mal okolo seba zo pár ľudí, však jednak Zdenka, jednak s Ďuricom som vtedy hrával, čiže v aute ja som písal na iPade, celá kapela, vynikajúci slovenskí muzikanti, to so mnou zdieľali, 1000-krát ju počuli tiež počas toho môjho písania, v noci na hoteli, hoci kedy proste som dopisoval jednotlivé takty a tak ďalej, čiže ja som mal nejaký už základný feedback a ja som tomu tak obrovsky veril, že mňa ani nenapadlo, že by sa to niekomu nemohlo páčiť. Ja som v tom išiel proste úplne ako na doraz. Ale to je dobre, lebo potom, keď sa stalo to opačné, že vlastne ľuďom sa nepáčila skôr, než ju počuli, tak som bol nutený nejak zase k tomu nejaké stanovisko zaujať. No a potom aj tie fujary napríklad. Tiež ja som uvažoval, že ako tam dostať slovenský prvok, že rídzi slovenský prvok. A tak, že cymbal, to je blbosť, akože však to vlastne není ani slovenský. Pretože tá fujara, že to by sa tam, ale kde tam ja nadspem fujaru, veď však to je obrovský orchester, zbor, to tam zanikne a tak. Tak najprv bolo, že skúsim, že by som spravil nejakú introdukciu fujarovú. Ale to bolo toporné, to sa mi proste, skúšal som to a nebolo to. A potom vlastne mi to nejak docvaklo, že však vlastne ten záver, jak sa to tam rozvie, to je ďalší moment napríklad, že tá hymna nekončí molovo, smutne, ale durovo, veselo, optimisticky, s nádejou, s tým, že sa už máme právo proste ten ohnutý chrbát dvihnúť a proste byť sami sebou. Ja keď som to pustil jednému náhodnému mužovi, ktorý mi napísal e-mail, že by si to rád vypočul, keď už sa o tom toľko hovorí, tak sme sa stretli len tak na pumpe, ja som mu to pustil, on sa tak zamyslel a hovorí, že keď sme boli doteraz 5,5 miliónový národ, tak teraz mám pocit, aké by nás bolo 50 miliónov. To bola prvá reakcia, ktorú som od cudzieho človeka mal. Čiže tých radostí bolo neúrekom, jednak ja mám fantastického môjho dlhoročného spolupracovníka, digitál programera a asistenta, ktorý je tiež sám hudobný skladateľ, vynikajúci teoretik aj praktik, pán Miloš Betko, s ktorým mnohé aranžmány sme písali. A s ním pracovať je úžasné, lebo proste my naozaj riešime každý malilinký detail. A to, čo sa dá fakt urobiť možno za 2 týždne, tak my sme sa s tým piplali. Ja som 5-krát vygumoval napríklad kontrabasovú linku, čo som ju chcel ešte inak skúsiť. Nie, že by bola zlá, ale proste hľadal som. Mal som možnosť sa tým zaoberať, tak som sa tým chcel, každú notu som zvažoval. A toto je druhá vec, že písať pre všetkých, to je najťažšie. A to som zažil prvýkrát v živote. Lebo keď človek robí vlastnú muziku, tak robí tak, jak mu zobák narastol, keď sa to niekomu ľúbi, tak sa poteší. Keď robí pre nejakého interpreta, ktorý má svoju víziu, svoju estetiku, tak zase má nejaké vedenie, na základe ktorého proste postupuje. Ale písať hymnu, aby sa to páčilo od prezidenta začnúť s hocikým tam šoférom končiac, je veľmi, veľmi, veľmi vlastne ťažká úloha z toho hľadiska, že ja som chcel, aby bol ten aranžman bohatý. Aby to bol jeden naozaj akože veľký orchester, aby každý nástroj tam mal svoje zastúpenie, aby každý nástroj, každá linka toho nástroja bola samostatne samonosná. Lebo predchádzajúce verzie sú niektoré nástroje, ktoré hrajú vnútorný hlas, ktorý dokopy ako tam funguje harmonicky, ale sám o sebe je nudný, nezaujímavý, nič, výplň. Johann Sebastian Bach, ktorý písal spôsobom polifónie, to znamená, že aj pod sebou tie noty musia tvoriť ten súzvuk, ten akord, to pekné vyznenie, ale zároveň každý ten jednotlivý hlas je melódiou. To je melódia druhých huslí napríklad.
na začiatku. To je druhá, ďalšia ľudová pieseň tam zrazu vznikla. Čiže mne záležalo na tom, aby každý hlas mal proste svoju kultúru, aj svoj obsah. Ale už každý milimeter nejaký, že a toto by sme tam ešte mohli dať a tak? Ne, neprešlo. Lebo zrazu si človek uvedomí, ale moment, nemôžeš ty to aranžovať tak, že teraz jak by som to ja chcel. Ne, to musí to byť očistené od všetkých zbytočností, ako keby. Čiže preto ja som veľmi veľa sme zvažovali a fakt, že dopredu, dozadu tých variácií vlastne, kým som si povedal, že dobre, noty sú dopísané, bolo mnoho. No a tak a potom príde k nahrávaniu, kde už vlastne človek už z toho, to je jak s dieťaťom, proste keď je úplne maličké, tak ho máte stále na rukách a čím viac rastie, tak tým sa to vzdialuje, až príde 31. decembra polnoc a niekto s tým spraví niečo také, že človek by sa najradšej... No, ale aj s tým sa vlastne počítalo svojím spôsobom, že tá nejaká ten protitlak, alebo tá rezistencia, lebo oni sú strašne revolucionári. Oni proste bojujú. Oni bojujú. Ale bojujú zákerne. Spoza bučky. Vy ste to už aj naznačili, že ste nečakali také reakcie, aké sa spustili. Ako ste to vnímali, keď sa spustila tá obrovská vlna negativity? No, tá negatívna vlna sa spustila skôr, než v podstate sme sa mali o čom rozprávať. Čiže vtedy som to znášal ešte dobre, lebo som si hovoril, však počkajte, vypočujte, keď sa vám to naozaj nebude páčiť, ja vám nič nevnúcujem. Veď to je historicky 9. verzia v poradí. Keď niekomu sa viac páči tá predchádzajúca, veď to je predsa úplne v poriadku. A možno sú situácie, kde sa tá pôvodná hodí lepšie ako táto, ale možno sú zase situácie, kedy sa táto hodí lepšie. Však predsa sloboda, demokracia. To, že sa ministerstvo kultúry rozhodlo tento počin spraviť, veď to je len dobré. Akože tie drísty o tom, že tu konsolidujeme a čo ja viem čo. Konsolidujeme? No tak pozrime sa na tie všetky faktúry, jak oni konsolidujú už 10 rokov. Však to sú absurdné čísla. Keď už teda o tom sa bavíme, ale prepáč. Bola tá hymna taký nejaký najväčší projekt, najväčšia výzva, na ktorej ste pracovali? Bol. Ono zatiaľ v mojom živote to funguje tak, že vždy ten posledný projekt je vždy najväčšou výzvou. Čiže ja som robil rôzne veci, ktoré vždy v danom momente som mal pocit, že tak toto je vlastne... Ale každé v niečom inom. No, mal som aj veľkú dirigentskú výzvu v živote, mal som aj kompozičnú výzvu a toto skôr berem ako takú... Je to zvláštny príbeh. No. Ja zase na druhej strane, mne to navzdory tej túžbe po tom hejte, ktorý sa spustil, tak v podstate ja mám pocit, že to nejak nevydalo, lebo buď žijeme nejaké paralelné reality, že oni žijú svoju a ja žijem nejakú inú, ale ja naozaj musím povedať, že ja mám tak fantastické reakcie od ľudí, ja mám také nové vzťahy s ľuďmi, ja denne, či mi príde nejaký darček, že mi pošlú, alebo mail mi príde, alebo ľudia na ulici sa stretávame. Ja mám proste vynikajúce reakcie. Tak ja verím, že určite je viacej tých pozitívnych reakcií, než tých negatívnych. A medzi tými negatívnymi, za to, že vy ste pracovali na hymne, sa ozval jeden človek, ktorý vám zaprial cintulu 2. Aha, áno. Čo na to vravíte? Tak Trump, Fico, ja... Neviem, no tak možno sa sem prikotúla, nedaj Bože, nejaký, no ne, no však nebudeme žartovať na túto tému, ale čo sa už na to dá povedať? Stratili sme
podstate ako spoločnosť, nie ako jednotlivci, ale ako spoločnosť, sme stratili všetky dobré vlastnosti. Od taktu, cez empatiu, cez súcit, cez súcítenie, cez nejakú schopnosť, ale všetci, ako keby to bolo niečo, čo nás dokáže, lebo aj mňa to dokáže stiahnuť, ja viem byť ukrutne zlý. Každý máme v sebe aj jednu stranu, aj druhú stranu, ale to, že sa to nejak stále multiplikuje medzi nami a tá nevraživosť a ten strach vlastne z jednej strany, z druhej strany, strach si priznať, dajme tomu chybu a tak ďalej, tak stále ako keby je to nejak nevyčistiteľné, ako keď človek niečo stále čistí a furt to tam je proste. A či sa z toho dá nejak ľahko, ja som možno, tak my sme napríklad s tou hymnou boli naozaj úplne naivní. Keď sme si mysleli s Machalom, že a spravíme to a dáme to von až na Nový rok ako prekvapenie pre všetkých. Presne si to pamätám, jak sme tam sedeli v tej kancelárii a vtedy, keby som ako s dnešným vedomím, prekvapenie pre ľudí nemôže zafungovať. Však to je tak náročný proces a tej zloby, koľko, ako ukradne to, za akých okolností to nebudem rozoberať, ale ukradne to a pustí si to o 2 hodiny skôr na svojom kanáli. To je normálne? Ako ono by to bolo komédia, keby to nebolo naozaj akože odporné. No a keby sa jednalo o môj nejaký album alebo nejaké moje dielo alebo čokoľvek, tak možno by som ani nebol reagoval, ale tým, že vlastne oni útočili na tú chuderú hymnu, tak ja som nemal inú možnosť len sa proste tvrdo za to postaviť hneď od začiatku a preto som tak tvrdo hneď proste vyštartoval a odvtedy sa proste nenechám zatlačiť ani o milimeter, lebo ja mám proste svoju pravdu a ja si hájim svoju pravdu a ja som proste v tom čistý. Nikto nenalepí na mňa ani fašizmus, ani to, že som to robil pre prachy, ani to, že ja mám niečo so Šimkovičovou alebo s kýmkoľvek, alebo proste akékoľvek argument. Všetky argumenty jeden po druhom sú proste bullshit. A ja som o tom presvedčený a ja si proste idem svoje. A verím len v to, že tá hudba má moc, má svoju silu, keby nám to kolega nebol vypol, tak by sme zažili tú katarziu aj my dnes. Ale ja som presvedčený, že to má svoje miesto, lebo ja som si to naozaj nevymyslel. Že vymyslel, že jaký projekt by som spravil, aby som sa zviditeľ, alebo čo? Úplný absurdný nezmysel. Odišiel som z Bratislavy na to, aby som sa proste vyhol celému tomu kontextu. Novinárov odmietam 20 rokov, proste ja som, není to moje ambiciózne dielo. Je to niečo, čo som cítil, že to proste, že by som to vedel spraviť nejak inak a že by to možno mohlo byť proste prínosné. A keď som to odprezentoval konkrétnemu človeku, tak sa mu spustili slzy. Proste on sa rozplakal, povedal, to je tak krásne, že to musíme proste urobiť, bez ohľadu na to, čo o tom budú hovoriť. Proste musíme to ustať. A to je to, čo sa celý čas snažíme. A možno o 10, o 15 rokov si to nová generácia bábätko už bude mať 15 a si to vypočuje a povie, že wow, to je krásne. A o to ide. My máme tvoriť proste tú našu históriu. A keď sa bavíme o našich symboloch, no tak ja sa ho nedotýkam bez úcty toho symbolu. Ja som ho nepokazil, tak jak ten oný expert český. On sa vyjadruje k hymne, Hoštapler číslo 1, ale dobre, ale potom vypočujete si jeho verziu hymny a to ako, však to by malo byť trestné, za to by mala byť pokuta. Vysoká pokuta za znevažovanie štátneho symbolu.
Som trošku extrémistický však. Málo. Nie, no proste snažím sa nájsť ten balans. A ja v sebe. A tiež mám niekedy toho už naozaj fakt pokrk. Proste, lebo jednak za dobrotu na žebrotu, jednak ľudia, ktorí sa vyjadrujú častokrát nič za nimi není také, aby vôbec ich argumenty bolo možné brať vážne, alebo že konštruktívna kritika. Prosím vás, konštruktívna kritika môže fungovať v niečom, čo konštruujeme. Zle si osadil tie dvere, pozri sa, tu máš fúgu. To je konštruktívna kritika, ale v umení, ktoré slobodne vzniká, kde z individuality človeka, jaká konštruktívna kritika? Mňa od detstva ma učili k tomu, že môžem povedať, že nesmieš povedať, že či to je dobré alebo zlé. Musíš povedať, či sa mi to páči alebo nepáči. Od detstva ma k tomuto viedli a ja, keď prídem do galérie, nerozumiem výtvarnému umeniu, aj keď robím v umení už 40 rokov. Ja môžem povedať, tento obraz sa mi páči, alebo tento sa mi nepáči. Možno niekomu sa to páči inak. Ale to ako túto vynášať, proste, že to je tak a toto je zlé a tuto je to takto napísané. To je... ťažko. Človek sa prediera v takou džunglou, ale v podstate ja som veľmi, veľmi šťastný a veľmi spokojný, lebo mám naozaj dostatok podpory a úprimných reakcií od normálnych ľudí, proste tak, jak sme všetci normálni ľudia, tak mne to stačí. Ja nepotrebujem iné uznanie. Vy ste povedali aj taký výrok, že hymna nie je pre všetkých. Samozrejme, že neskôr ste to vysvetlili, samozrejme dalo sa to pochopiť z toho vysvetlenia, len niektorí to potrebovali do nekonečna prekrúcať. Ako to spätne vnímate? Vyjadrili by ste sa tak znova? Ja neviem, či by som sa tak vyjadril znova. Ja som sa tak vyjadril v danej chvíli, lebo som bol extrémne napajedený, lebo ľudia ako taký ten superstarista Petraník a ten druhý, ten Slávik, títo v podstate hoštapléri už zachádzali naozaj tak ďaleko, že som bol veľmi nahnevaný. A ja som vlastne spravil to video s tým, že ja som ho adresoval všetkým tým hejterom, ktorí, vy všetci, ktorí ste tú hymnu odmietli skôr, než ste ju mohli počuť. Tá hymna nie je pre vás. Ja to viem. To je ten message, ktorý ja som v tom povedal. A v konečnom dôsledku, no nie je pre nich. Že oni majú starú. Alebo tretiu, štvrtú, však... Ja som čo som povedal, že nie je pre všetkých? No, a čo? Čo je na tom? Není to pravda? V konečnom dôsledku, ako je to holá veta, je to konštatovanie, no nie je. Jednak nie je pre tých, ktorí ju odmietli, nemôže byť, lebo snad si nemyslia, že ja som taký masochista, že budem písať pre niekoho, kto pluje na mňa ešte predtým, než mi dal vôbec šancu otvoriť ústa. To je prvá vec. A druhá vec, že nikdy zákonite nemôže byť všetko pre všetkých. No tak môžeme byť, jak v socializme, prinútení, že áno, ale v konečnom dôsledku je mnoho ľudí napríklad, ktorí mi píšu, že dobre, že ste to zmenili, mne to tak lezlo na nervy tá hymna, že mne to, tiež sme nad tým uvažovali, že prečo máme takú socialistickú tú hymnu, že prečo to nikoho nenapadne, že Ježiš, že konečne, že vás to napadlo. Mnoho mám takých komentárov. No čiže ona, áno, mohol som, keby som bol diplomat, tak poviem, určite si aj moja úprava nájde svojho poslucháča. Čo také vlastne strašné sa stalo, že máme tú novú hymnu? Čo ich tak na tom štve? Všetko. Úplne všetko. A hlavne každého niečo iné. Je jedna sféra takých tých, čo sa cítia byť naozaj povolaní, že kurník, že to nenapadlo mňa. Veď ja by som to lepšie spravil. Veď ja som to mal robiť. To je jedna skupina. Druhá skupina z pozadia, ktorá útočí na naše štátne symboly
a útočí na štátne symboly ako také, tak tým sa to takisto veľmi nepáči, lebo posilnenie štátneho symbolu v tom zmysle, že mu dáme nový význam, že mu dáme, že z tej roviny tej povinnej jazdy a toho takého, že vlastne tú emóciu nám tam musí dosadiť ten víťazný hokej, ale samé o sebe si to doma nepustíme, lebo ježišmária, tie činely tam, alebo čo. Zrazu je to skladba, ktorú si mnohí púšťajú a majú to rádi, lebo to má vývoj, to má príbeh a tak ďalej. Ešte je to v 432 Hz frekvencii, ktorá je liečivá, podstatne mäkšia ako 440. Ono je to nepatrný rozdiel, to voľným uchom ani človek nepočuje, to je naozaj len chlp, ale veľmi dôležitý. To znamená, týmto to veľmi vadí, no a potom všetkým tým, ktorým ja vadím celý život, len doteraz držali nejaké dekorum a tvárili sa možno ako kamaráti a teraz proste dobrovoľne zhodili masky a začali na mňa útočiť. A to je len dobre tiež. Tie reči o tom, že teda štátny symbol tým bol nejak znevážený, to už je naozaj šialené. Bol znevážený? No tak vravia. A vravia to napríklad takí, ktorí obhajujú toho autora z denníka N, Danglar, ktorý kreslí obrázky s prostredníkom na našom štátnom znaku. Tak takí povedia, že hymna je zlá, že hymna bola znevážená, ale toto je v poriadku. Áno, a ja im to pokojne akceptujem aj rešpektujem. Môžu to hovoriť. Vôbec mi to nevadí. Aby sme sa teda posunuli aj od hymny, aby sme sa aj o niečom inom stihli porozprávať. Vy ste človek z toho umeleckého prostredia. Ako vnímate to prepojenie umelcov a politiky? To ich vyjadrovanie, je to cez čiaru, alebo je to v poriadku, do akej miery sa angažujú do tej politiky, ako sa vyjadrujú? To je veľká téma, lebo sa vraví, že umenie a politika nepatria k sebe, s čím do veľkej miery súhlasím. Potom je otázka, že v momente, keď sa nás bytostne začne tá celospoločenská situácia nejak dotýkať, lebo politika je jedna vec, ale ten celospoločenský kontext je zase, a toho sme účastní a jednoducho niekedy človek už musí si povedať proste, čo si myslí. To znamená, že pokiaľ niekto autenticky k nejakej téme sa vyjadrí a povie svoj názor, má na to absolútne právo a myslím si, že je to úplne v poriadku, ale v momente, kedy vidíme celé pluky, celé armády podpriemerných pracovníkov v kultúre, ktorí zrazu ako sú silní ako šík a čítajú z papiera nejaké naozaj akože úplne bláboli, tak mi to je podozrivé, že ale toto není autentický názor toho konkrétneho človeka. To je presne to isté, ako bol COVID a jeden nemenovaný kolega si rýchlo vymyslel taký biznis plánik, že robil také klubové koncerty online. Už neviem, jak sa to volalo. A robilo sa to aj v Šťavnici a boli sme tam pozvaní my so Zdenkou a s kapelou a ešte jedna taká mladá kapela a keď sme teda tam boli, niečo podobné ako toto, pódium, kamery a tak, len neboli diváci, boli tam len kameramani a zvukári, technici a my a tak a barmani a my sme si tam normálne fungovali a že no, tak ideme točiť, tak spravíme najprv, že no a poprosím ťa teda, daj si rúško. Moment. Čo si povedal? Daj si rúško? To akože pred kameru si mám dať rúško? No však, aby sme tých ľudí nejak motivovali. Ja viem, no tak prepáč, akože ja si rúško nedám. No tak všetci mali rúško, len ja nie. No. A to je presne to, že ja im neverím proste. A to je zbytočné sa o nich baviť. Však to je úbohosť sama. Čo zistíme nového? No
Ja som naražala práve aj na to čítanie z toho papiera, že oni sa vlastne tvária, že oni sú nejaká väčšina, že to si väčšina spoločnosti toto myslí. A práve chcem vedieť teda aj od vás, že medzi tými umelcami, ako to je, sú aj tí ľudia toho opačného názoru a prečo sú ticho, prečo sa tiež neozvú? Tam je skôr problém ten, že všetci sme, alebo väčšina z nás je do istej miery viac či menej neslobodná. Všetci máme nejaké hypotéky, všetci máme nejaké starosti, všetci máme nejaké zdravotné veci. Každý má proste svojich starostí vyše hlavy. A v tomto našom rybničku malom slovenskom, v tej kultúre a v tom umení je naozaj prazvláštna tá situácia. Jednak v tom, že táto skupina, táto parazitická skupina týchto, volám ich kultúrny plankton, využili vlastne ten modus, akým spôsobom sa to dá, že stačí vlastne ten projekt mať pekne napísaný a oni si to potom na tom FPU prečítajú a to znie dobre na papieri, dajú im tie peniaze a oni potom vypižlikajú nejaké CDčko, ktoré sa im potom vála 20 rokov v pivnici, nikto to nekupuje, žiadne koncerty nehrajú. Vy viete, za koľko? 10 miliónov za 4 roky FPU rozdalo? Neviem to číslo presne, ale prosím vás, vy registrujete niekto jednu vec, akože Fond na podporu umenia podporil za rok 2023 Jožka Mrkvičku, ktorý urobil tento koncert. Vie niekto o niečom? 10 miliónov eur. Nikde. V lufte. A to sú verejne dostupné informácie, keď idete na Fond na podporu umenia, tam výstupy, zmluvy zverejnené, tam čítate, nepoznáte ani tie mená, nepoznáte ani tie projekty, nepoznáte ani tie SROčky, nič, to je šedá sféra, zvláštna sféra, ktorá tak paralelne začala vznikať, už vlastne po revolúcii od 89. Oni tak paralelne začali fungovať, až došli do toho štádia, že mali pocit, že to majú proste uchopené. A všetkých ostatných umelcov vlastne vytlačili absolútne na vedľajšiu koľaj. Tí, ktorí sú úspešní, ktorým sa darí aj v komerčnej sfére, alebo teda nazvime to v tej sfére, že keď sa vy tu dozviete, že dojde Adam Ďurica, no tak to bude mať plné, lebo je úspešný a je obľúbený a chcete na jeho koncert prísť. Ten nemá právo na príspevok, ten si musí zarobiť sám. Aj keby mal ideu chcieť robiť niečo úplne nekomerčné. Nie. Musí celý život tým pádom, keď to otočíme, tak vlastne ten štát ho núti celý život robiť len tú komerciu, lebo a priori ho to nepodporíme. On si má zarobiť sám. Hrana, Marek Brezovský, však už bol o nich film, čo chcú ešte viac? To je ich spôsob myslenia. A potom je malá skupina tých, ktorí sú naozaj výnimoční, ktorí sú trňom v oku pre tých priemerných, no a tým takisto, lebo viete, bolo Banská Štiavnica, neviem, v ktorom to bolo roku, ešte pred covidom 2018 alebo čo, bolo, že Európske mesto kultúry. A dostali nejakých, ja neviem koľko, 200 000 eur, ktoré mali investovať v tom roku na rozvoj a podporu teda regionálnej kultúry v Banskej Štiavnici. Tak namiesto toho, aby v prvom kole teda rozdelili ten koláč na tie 4 segmenty, to znamená hudba, tanec, divadlo, výtvarné umenie, tak oni za 40 000 kúpili do divadla svetlá, ale už nekúpili k ním to diaľkové ovládanie. To znamená, že v Štiavnickom kultúráku sú svetlá, ale technik chodí s takou metlou a keď to treba posunúť, tak vyleze na taký rebrík a posúva to. 40 000. Potom za nejakých neviem koľko x desiatok tisíc kúpili kulisy, dali vyrobiť kulisy pre jedno divadelné predstavenie. A podotýkam, v komerčnom divadle, kde vstúpenka stojí 50 eur. Pivovar Erb. A potom sa rozhodli, že máme taký perfektný projekt,
že v každom bare a v každej putike v Banskej Štiavnici zaplatíme nejakú amatérskú kapelu, ktorým dáme akože 200 €, tí celí šťastní, že majú na benzín, že môžu niekam dojsť zahrať a celá Štiavnica bude znieť. Z môjho pohľadu absolútne absurdné. Namiesto toho, aby radšej spravili jeden koncert, taký, že do smrti na to nikto nezabudne. A povie si, 2018 bola Štiavnica mesto kultúry a vtedy tam bol taký koncert, vystúpili tam ten. To bol taký zážitok. Mohlo to byť na DVDčku nahraté, mohlo to byť na YouTube, mohlo to mať STVčka a tak ďalej. Proste oni nekoncepčne uvažujú, oni uvažujú len koristnícky, kombajn, čo najviac nahrabať a tak to funguje. Ale aby som odpovedal na vašu otázku, ten alibizmus a ten strach je, alebo ten... Ja som takisto, ja už som mohol začať vrieskať aj v 2004, však keď začal ukrajinský konflikt, ja som chodil, ľudia, však kúsok na východ od nás, tam nebudem hovoriť čo, lebo sú to malé deti, však sa dejú strašné veci, však tam polofašistické, oni chodia na Donbas vraždiť ľudí. Hej, no o ničom neviem. Ale tiež som bol ticho, tiež aj v tom covide sme si povedali, dobre, no tak budeme sedieť doma. Proste nenechám sa ani za žiadnych okolností nedovolím, ale proste dobre, lepšie. Lebo mám malé deti, lebo ich potrebujem chrániť. A to je aj na margo tých cintulov a všetkých týchto. No tak keď je človek sám, no tak svoj strach vníma ako príležitosť k nejakému svojmu rastu mentálnemu, lebo tak čo už, no, tak keď ma niekto spicne, alebo čo, tak sa stalo. Ale v momente, keď má človek zodpovednosť za iných ľudí, má za malé deti, no tak v tej chvíli ten strach má úplne iný parameter. A toto je tiež niečo podobné, čo sa prejavuje aj u niektorých umelcov, ktorí majú názor, ktorí majú čisté srdce, ale nemajú odvahu, sú alibisti, alebo proste chránia si ten svoj malý piesoček. Ale ja všetkým som im hovoril, chlapci, skôr či neskôr príde aj na vás. Príde k situácii, keď aj vás sa niekto spýta, čo si o tom myslíš. A vtedy budeš koktať. A to je tá vec. No a potom je strašne veľa hoštaplerov, ako v tejto kultúrnej sfére, to je, viete, no tak medzi doktormi, alebo medzi architektmi, alebo medzi proste exaktnými vedami, alebo čo, tak tam ten hoštaplerizmus ťažko človek skrie, lebo potrebuje, no ale ako herec, alebo nejaký muzikant, nejaký alternatívny, akože vie 1,5 akordu a to je to moje vyjadrenie, tak tam sa dá veľmi dobre klamať. To je jedna vec. A druhá vec, že tam je obrovská sféra takých tých manažérov a sprostredkovateľov a celá tá PR sféra, a už ten prepoj na tých novinárov, teda pseudonovinárov a tak ďalej. Čiže to je nafúknutá skupina, to je taký appendix, v podstate úplne nepotrebný, spoločensky nepotrebný appendix, lebo nevytvárajú žiadne hodnoty, odcecávajú proste obrovské zdroje a ja si myslím, že už tomu odzvonilo. Ako. A ja vám niečo poviem teraz. Prezradím vám. To bolo tiež ešte pred covidom. Volajú mi z košického Prideu. Dobrý deň, my by sme veľmi chceli, že by Zdenka prišla na ten Pride košický účinkovať. Ináč, neviem, že či to nebola náhodou tá Jaurová. Neviem. Ale možno niekde by som našiel aj konverzáciu mailov. No nič, to je jedno. A tak ja hovorím, tak pozriem sa do kalendára, tak som neodhodil som slúchatko horúce, ale som sa snažil tak nejak akože, no, že teoreticky, že možno, že áno, máme tam voľné a tak ďalej. A že kto tam bude ešte vystupovať, tak povedala proste nejaké mená, že bude to, ja neviem, kde, na hlavnej, na pódiu a že všetko tam bude a toto tam bude a hento tam bude a tak. A
A ja hovorím, no dobre, aké sú podmienky? Ona normálne, akože tak zadarmo, tak my ako predpokladáme, že nás ako chcete podporiť ideologicky. Na to ja hovorím, že viete čo, nehnevajte sa, ja by som veľmi rád, ale my sa tým živíme, to znamená, ja keď vám ten termín bloknem a medzi tými tam niekto zavolá a ponúknem peniaze, no tak moje deti budú hladné, prepáčte, nehnevajte sa, akože v tomto prípade nemôžeme slúžiť, dovidenia. Konec príhody. Potiaľ to OK. Ale keď sa človek dozvie, že oni na ten festival zoberú 200 000 eur a nemajú ani toľko cti, aby speváčke Zdenke Prednej dali tých s prepáčením 800 eur, že sa dovali do tých Košic, príde tam zaspievať a ich podporiť. Nie. Ako máme byť radi, že ich môžeme podporovať. A toto je to chore. Toto je to chore. To je podobne ako pri tej partnerke Šimečku, že ona keď sa trasie za 200 000, je to v poriadku, ale hymna za 50 000 to je veľká katastrofa. Tak tieto pomerovačky, to je celé absurdné. No. Však ten kalendár tiež stal nejakých 45 000 danglárov. Však danglár s tým šutým už toľko urobili, tí musia mať Rolls Royce zaparkované každý doma. Ale nie, nech majú ako... Ja nezávidím nikomu, len spravodlivosť je asi dôležitá vec, nie? Čo myslíte? Tá spravodlivosť a nejaká miera, nejaký ten aspoň približný meter, že dobre, no tak keď sme na jednej strane, vyžadujeme toleranciu voči tomuto, tak poprosím, musíme, lebo aj samotný pojem tolerancie, lebo strašne veľa sa za posledné roky teraz, oni si tak vždycky obľúbia nejak, tak ako komunisti, to isté. Proste nejaké slovo alebo nejakú ideu a to potom verklikujú. A humanizmus a tolerancia, že tolerancia. Ale pre mňa tolerancia musí mať svoje hranice. A to môže byť len vtedy, keď viem, čo je za hranicou mojej tolerancie. Lebo keď niekto bude ubližovať malým deťom a bude niekto napádať slabých, chorých a bude robiť niekomu zlé a bude naozaj, tam ja nemám čo tolerovať. To je za hranicou mojej tolerancie. To znamená, poďme sa baviť o tolerancii, o jej hraniciach. A keď toto dokážeme ako spoločnosť zadefinovať, tak potom môžeme nájsť aj nejakú spravodlivosť v tom. Lebo ja netvrdím, že sa nenájde jedinec, ktorý robí šialené veci. Ale keď sa to deje v masívnej škále, ako na Ukrajine, že tam celé prápory proste robili také zverstvá šialené a navzájom sa proste podporovali a točili to na video, tak to už je spoločensky natoľko nebezpečná patologická vec, lebo tam už vzniká ten masový efekt tej masovej psychózy. No, a to je obrovsky nebezpečná vec, podľa môjho názoru. A to vzniká tam, že radšej sme ticho, radšej tolerujeme, radšej si kusneme do jazyka, radšej si povieme, oni nás totižto náschval naviedli na to, že bublina, v covide vzniklo bubliny, nafúkni si svoju bublinu. A to je také strašne príjemné. Máme bublinku, každý tu svoju a tam nám je dobre, ideme si cez víkend na chalúbku a nemusíme nič riešiť a opečeme si sláninku a potom to vydržíme ten týždeň v tej robote, lebo sa zase tešíme na to, že si pôjdeme tú sláninku. No ale skôr či neskôr dojde k tomu momentu, kedy každý jeden príde proste k tomu zrkadlu a bude nútený proste čokoľvek urobiť. Preto ja si myslím, že dôležité, aby tá spoločnosť nejak zdvihla proste plecia a každý za tú svoju subjektívnu pravdu bol ochotný sa postaviť a bol ochotný to aj proste povedať, verbalizovať. Ja som není ochotný, ja nesúhlasím s tým, aby mňa zastupovali pseudopolitici, ktorí majú rečové vady, ktorí nevedia jednu vetu povedať bez toho, aby nemali papier, ktorí sa zakoktajú, ktorí keď vidia kameru, tak sa začnú upravovať. Však to je absurdné pre Boha. To majú byť ľudia, ktorí majú reprezentovať, ktorí majú tlmočiť moje
Ja mám voliť niekoho, nebudem nikoho menovať, kto nevie povedať 4 súvislé vety? Som zvedavý, jak to dopadne, toto video. Denník N vydá knihu o mne. Vy vo svojich videách ste spomínali teraz aj prezliekanie kabátov. Svet sa nám už našťastie začína meniť, čiže ako vnímate toto? Aký vývoj predpokladáte, čo sa bude ďalej diať? Nemám ja teda vešteckú gulu, mám len nejakú svoju intuíciu a nejaké také, jak do bane sa nosil kanárik vlastne, že keď začal unikať plyn, tak ten kanárik bol najcitlivejší na to, že tým baníkom dal svojou smrťou vlastne na znamenie, že uniká plyn. A to sú umelci. Umelci sú taký kanárik. Lebo tým, že my sme jednak školení alebo nútení pracovať s emocionalitou a poviem to tak, že páči sa nám nebrániť sa jej, tak máme tie zmysly inak vycibrené ako niekto, kto robí technickú robotu a proste príde domov a pustí si telku a nerieši to. A ja v rámci mojich nejakých senzorov som zhruba tak pred pol rokom ich vyzýval, že začnite obracať kabáty teraz, lebo potom už sa nebude dať. Lebo oni stále sa obstavávajú a teraz sa nachádzajú v takom kúte, čo je samozrejme veľmi nebezpečné, lebo potkan, keď je zahnaný do kúta, tak skočí. Čiže ako nehovorím, že je to vynikajúca situácia, v ktorej sa nachádzame, ale minimálne nie sú teraz vo forme. A myslím si, že teraz sa nachádzame v dobe, kedy sa ťažko tie kabaty už obracajú. Že ja som hovoril s jedným mojim dobrým priateľom a on tiež mi potvrdil vlastne tú takú teóriu, že jak sme boli dlhé obdobie, ja neviem koľko tisíc rokov v tom období tej temnoty, tak teraz prišlo obdobie pravdy, ktoré má byť relatívne krátke a z neho sa máme dostať do obdobia svetla. A toto, ja si všímam ten fenomén tej pravdy, že je doba, ktorá ako keby veľmi neumožňuje kľučkovať, skrývať, že každé klamstvo zrazu nejak rýchlo vyplave na povrch. Karma sa ľuďom vracia, im to búcha do ksichtu proste. A to hovorím aj o sebe. A ja keď urobím niečo, tak hneď dostanem po papuli. Trošku som pyšný, hneď. To je samozrejme s nadsázkou. Čo by nám pomohlo ako spoločnosti, že by sme sa tak trošku ukľudnili, trošku, aby sme sa spriatelili? Spievať. Spev. Ľudové piesne. Čím viac hudby. Lebo v hudbe sa nedá klamať, hudba ide priamo do srdca, je to abstraktná záležitosť a ten, kto ešte tú dušu má a nestratil ten kontakt s ňou, tak jednoducho cez tú hudbu sa môže napojiť, cez to spievanie, cez to uvoľnenie sa môže napojiť. Ale obávam sa, že je tu istá skupina, nechcem ich nazvať biorobotmi, ale ľudí, ktorí už tak hlboko zabudli na svoju naozaj ľudskú podstatu, že je s nimi veľmi, veľmi ťažká reč. A tam neviem, akým spôsobom sa dá. No, viete, vraví sa, že naozaj akože musíme zažiť niečo fakt tak kruté, zlé, aby sme sa spamätali. Teraz, keď v Los Angeles horelo, tak zrazu boli všetci kamaráti, zrazu si všetci pomáhali, chudobní, bohatí, nosili tam vodu, všetko. Celí boli z toho dojatí, že jak si pomáhame, že jak sme zrazu našli tú ľudskosť. No a ja sa pýtam, to musí zhoreť polka mesta, aby ste dokázali byť naspäť ľuďmi? To naozaj potrebujeme, aby nám tu bomby nad hlavami svišťali? Však ja v tej Šťavnici, odkedy začal ten konflikt, každú noc nad ránom bombardéry. Teraz už
posledný možno rok, 3/4 rok, už tam málo. Ale tam každú noc lifrovali proste tie zbrane. Prečo? A ešte ďalší máme problém. Stále sme o 3, 4, 5 krokov pozadu. Dneska, keď dojdete do akejkoľvek malej dedinky, do krčmy a poviete, že dvojičky, však to je jasné, že si to Američania buchli sami, však neexistuje, aby proste to... Každý povie, že však jasné, však to len idiot by si mohol mysleť, že to je... Zrazu je to normálne, zrazu to každý je ochotný prijať. Takisto ako keď dneska sa už rozpráva o tom, že či tie mRNA vakcíny experimentálne sú vôbec vakcínami, že neboli testované ani strednodobo, ani dlhodobo a tak ďalej. Nevyznám sa v tejto tematike, ale zase nežijem pod kameňom, takže mám nejaké informácie. Zrazu akože to bude normálne, že vlastne to tak bolo, sa to tak všetko... A oni už sú zase o 3 kroky dopredu a už zase si hovoria, však oni kým vlastne... A druhá vec, že nám stačí sa vlastne o tom rozprávať. Tá krčmová debata nám stačí. Tá analýza toho. Že vieme to zanalizovať, že je to takto a takto. Ale nikto sa nezaoberá tým, že no dobre, ale je to takto a takto a čo ďalej? Čo urobíme? Čo urobíme? A to nikto nemá. Na toto nikto nemá riešenie. A to je to, čo oni využívajú. Tí, ktorým záleží na tom, aby sme proste boli čím ďalej, tým viac pritlačení k múru a prijali vlastne svoju neslobodu ako svoje šťastie. Alebo čo? Asi nám ostáva veriť, aby sa to zlepšilo pomaličky, postupne, ako sa to teraz začína otáčať vo svete. Ja ďakujem, že ste medzi nás prišli.